Chodievalo sa dole schodami a zbožne sedelo sa ako v chráme, keď z fliaštých vystúpili ohnivé jazyky a na hlavy nám sadli a čaše spievali, jak v melodráme. Dívať sa na tie rady štíhlých fliaš, ktoré si zakladali na starobe, to bola poézia, to bola krása krás, to boli dejiny, kde doba pozdrav posielala dobe.